Veľmi moderné sú v súčasnosti životné štýly ako vegetariánstvo, vegánstvo. Vieme dobre, že vegetariáni sa zriekli úplne mäsa. Vy by ste si vedeli predstaviť takýto život bez mäsa? Nie, ja to neuznávam. Čo mi chutí, to treba jesť. Čo telo žiada, treba mu dať. Čo si o to myslíte? Prečo to tí ľudia robia? Prečo niekto vyspevuje, niekto maluje, niekto kreslí, niekto sochy robí, ale no, 100 ľudí, 100 povách, 100 nápadov. Oni to preferujú, že je to zdravý životný štýl, údajne, že to meso sa dá z jedálnička vynechať a dá sa nahradiť inými živinami, povedzme. Údajne. To je to slovíčko, údajne. Ale keď je niekto zdravý, ako ja nie som, tak nemôže mu nič uškodiť takéto. Taká dobrá kačka, domáca, nie je problém. Radšej ako zahr zeleniny. A čo vegáni, k tým by ste sa pridali? Viete, kto sú títo ľudia a čo im oni zase vyradili zo svojho jedálnička? No tak, aby zvieratá nezabíjali, no ale... Kolobeh je taký, príroda to taká, že všetko živí sa jeden s druhým. No lebo vegáni ani vajíčka, ani syry, ani mlieko, no nič, čo dávajú živočichy. Tak sú škodní toho. Tak by ste sa k ním nepridali. Krajšiu pleť. Neviem, máte nejaký tip? Dobrá pečienka, hustatý a zatýku, trocha vína červeného. Ktorá všetkým vegetariánom sme pochutí, budú radi. To sú škodní. Teraz je trendom, no trendom, hlavne medzi mladými ľuďmi, vegetariánstvo, vegánstvo, no vieme, že vegetariáni nejedia meso. Vedeli by ste si bez tohto predstaviť svoj život? No, veľmi ťažko. A prečo? Pretože meso je pre mňa veľmi dôležité. Možno by som to vydržal tak 3 dní, ale je veľmi meso pre mňa dôležité. A čo si myslíte o takýchto ľuďoch? Prečo sa dali na takúto cestu? Kvôli čomu? Pretože majú nejaký vzťah k prírode a k zvieratám. Ja to neodsudzujem, ale na druhú stranu nevedel by som si taký život predstaviť. A vieme vegáni, čo nejedia, čo nemajú radi vegáni? Tie živočíšne, nemôžu živočíšny tuk, ako je mlieko a vajcia. To by ste si vedeli predstaviť aj bez takéhoto niečoho žiť? No, asi hej. Asi. Takže viac menej áno? Áno. Sú toto potraviny, ktoré bežne konzumujete, alebo sa im vyhýbate? Konzumujem, ale vedel by som si bez toho predstaviť život. Takže mlieko nie je vaša obľúbená potravina? Je, ale myslím skôr tie vajíčka. Takže vedel by som si bez toho predstaviť život. Mlieko... To áno, hej, ale vajíčka, vedel by som bez toho žiť. Dnes je trendy, no trendy, väčšinou u mladých ľudí, že sú rôzni vegetariáni, vegáni, viete, čo to znamená, čo oni nejedia? Vy nechali to, no skús povedať, čo vegetarián nie je? Meso, normálne mlieko, také iné a parky. A ty by si vedelo predstaviť žiť bez mesa? Takže ľúbiš meso v akejkoľvek podobe, všetko? Aj môj ocino. No, tak to chlapi ľúbia meso, že? No a vy by ste si vedeli predstaviť život bez tejto potraviny? Nie. A prečo? Čo je to? Čo to meso je vlastne pre náš organizmus? Prečo ho potrebujeme, si myslíte? Tak určite nám dáva silu, živiny, vitamíny, ktoré potrebujeme, sú aj v mese. Lebo tí vegetariáni si to odôvodňujú tým, že oni vlastne tie živiny nejakou inou formou, že si dajú tofu napríklad, alebo niečo iné, ale že by ste mali, predstavte si maďarský guláš z tofu. Nie, tak to nie. A čo vegáni? Vieš, čo nejedia vegáni? Sú vegetariáni a vegáni. A vegáni toho nejedia, no mliečko nejedia, že? Tam sú jogurty, syry. Moja sesternica má také vegánske mlieko. Aha, takže ona je vegánka? Neviem, asi. Lebo hej, a ty by si vedel predstaviť bez mlieka byť, bez vajíčok? Nie, bez mlieka. Mlieko je super a zdravé, že? Uh-huh. A vy by ste si vedeli predstaviť niečo takéto? Ja mlieko mám tiež veľmi rada, takže radšej by som ho nevynechala. Jasné.
Teraz je trendy, hlavne medzi mladými ľuďmi, životný štýl ako vegetariánstvo, vegánstvo. Čo si o tomto myslíte vy a či by ste vedeli sa preorientovať na tento ich štýl? Preorientovať asi nie. Nevedela by som sa. Ja ako nerozoberám týchto ľudí vôbec. Ja ich berem, keď ja sa priznám, ja ani nemám nikoho taký, že mám, že na dietách, ale nemám, že niekto nie je meso alebo tak. Čiže, ale berem ich tak, keď sú, tak berem, ale ja osobne asi nie. Ja ako dokážem žiť iba z cestovín, ale zase to meso podľa mňa by malo byť, že, čiže ja asi by som sa nevedela na to preorientovať. Čo tie syry, mlieko a vajcia a takéto potreby? Bez problémov, akože to úplne, že fajn, super. Nie, že žiadny problém, ale keď mi moje deti tak papali. Poznáme to. Dnes je moderné, sú rôzne tie zdravovacie návyky, štýly, vegetariánstvo, vegánstvo, vegetariáni nejedia mäso. Vedeli by ste si predstaviť žiť bez takýchto potravín? Polievky zeleninové u nás idú mixované, aj smuty papáme, ale rezeň je rezeň. A klobáska, slanina, to musí byť. To neviem, či by sme my prežili doma bez tohto. No, lebo oni to odôvodňujú vlastne tým, že ono dá sa nahradzať tie živiny z mesa, ale predsa len človek je odjakživa zvyknutý asi na meso. Viete čo, ja to tak dávam pol na pol. Aj však aj tá zelenina, aj ovocie, všetko, ale neviem, či by som ja naučila našich bez mesa. Ani seba by som nenaučila, určite myslím si, neviem, nikdy nehovorím nikdy, že môže sa stať, že sa stanem vegánkou o pár rokov, ale zatiaľ to nehrozí. Vegáni zase, ako všetci vieme, nejedia úplne živočíšne, to znamená mlieko, syry, jogurty, tvároch. Ako ste vy na tom so vzťahom k týmto potravinám? Tvároch, vajíčka, mlieko, u nás musí byť koláčiky a samozrejme pudingy deťom, takže tiež si neviem bez toho predstaviť, že by sme to dali bokom, alebo kombinácia všetkého. Z každého rožka troška, myslím si, že každá gazdina v kuchyni využije všetko. Čo sa týka tej výživy, naozaj všetko je asi potrebné pre náš organizmus? Určite. U nás určite. Dnes je moderné, teda rôzni ľudia preferujú taký ten, neviem či zdravý, ale iný štýl života, stravovania, sú vegetariáni, vegáni. Vieme, že vegetariáni nejedia mäso, vegáni zase tie živočíšne prípravky, no mlieka, syry, jogurty. Vy by ste si bez ničoho takéhoto vedeli predstaviť svoj život? Áno. Teraz bez mesa alebo bez tých živočíšnych produktov celkovo? Bez mesa. Vy neľúbite meso? Ľúbim, ale tak mám veľa kýl. Je takto, že ako v rámci, že myslíte si, že by to išlo dolu, keby ste nejedli mäso? Jasné, že hej. A potom ale človek by sa mal aj hýbať trošku, nie k tomu? Áno, hej. Asi len, že sa zriekneme mäsa, asi neviem, či schudneme. No, dajme tomu, že hej. Ale seriózne, vážne, keby ste hneď zajtra prestali jesť mäso, nechýbalo by vám? Tak časom áno. Určite, že časom, hej, proste, že... Nevydržal by som to. Vy ste to porušili, že? Áno, porušil by som to. A čo hovoríte celkom na tých vegetariánov a vegánov? Čo si myslíte o nich? Že prečo sa na toto dali a že či im to nechýba? Či... Lebo niektorí sa k tomu nevrátia, zriekli sa a nevrátia sa k tomu naspäť. Ja neviem, neviem prečo sa dali tomu, ale tak chcel by som to vyskúšať aspoň týždeň, dva a ja. Že či by som to vlastne dokázal, alebo by som sa vrátil tomu bežnému životu, čo mám. A čo také ľúbite ešte najviac týchto živočíšnych produktov? Vypražaný syr s ranolkami. To je také zdravé, živočíšny produkt, jasné, dobre.